som Peter Nižňanský, narodil som sa v Dunajskej Strede. Celý život, alebo celé detstvo som túžil potom robiť sochy a vlastne som si nedokázal ani žiadnu inú tvorbu predstaviť. A v podstate aj už vlastne na materskej škôlke a tak sa mi skladali deti s plastelinou a tak, aby som modeloval a tak, lebo sa mi to vraj darilo. A v tom som tak pretrvával, až som potom chcel sa stať sochárom, tak som urobil skúšky na strednú školu do Bratislavy, na obor kamenosochárstva, tam som vyštudoval. Potom nastala doba skúšok na vysokú školu, čo v tej dobe, v nejakých tých 70. rokoch, bol problém v tom, že sa ťahli vlastne resty mojich rodičov politické a tak ako v tom, že ja som sa 3 roky nemohol dostať na školu do Bratislavy na vysokú, aj keď som robil druhé najlepšie skúšky talentové s ústnymi a tak. A môj bývalý profesor na strednej škole, ktorý sa dostal medzi tým na vysokú, akademický sochár Šichman, mi povedal: Peťo, ty sa sem nedostaneš, skús Budapešť alebo Prahu. Takže potom nasledovala Praha, tam ma zobrali so všetkými 10 a na 4. krát som sa dostal do Prahy na akadémiu a tam začal vlastne môj taký ten ďalší akoby krok trošku do neznáma v Prahe, v krásnom veľkom meste svôch, histórie, architektúry a veľkého neznáma. A tá Praha ma tak pohltila, aj čo sa týka toho poznávania medziľudských vzťahov a toho odrazu toho, že som 3 roky robil predtým, než som sa dostal na vysokú školu v Bratislave na vykopávkach a pamiatkách v Bratislave a v Rusovciach. A tam som sa naučil remesla odlievať, reštaurovať, sekať do kameňa, robiť formy, lukoprenové a tak. Takže na akadémiu som ja prišiel pripravený ako remeselník, čo by bolo strašne dobré. A trošku som sa naučil aj to, čo je realita socialistického života a sveta. A to ma formovalo vlastne na tej škole. A myslím si, že pre mňa bolo strašne dôležité to poznanie tej reality, toho socializmu a ten kontrast s tým, čo nás učili a jaká bola skutočnosť. Takže v škole už som vedel potom, na čo sa mám zamerať a tak. A vôbec celé prostredie Prahy bolo o niečom inom. A to bola doba, keď som študoval asi od nejakých 22 rokov do 20 vlastne 8 alebo 7, už presne neviem, lebo to bola 6-ročná škola. A to obdobie tej mladosti alebo dospievania už alebo vyzralého študentského roku bolo úžasné v tej Prahe. Tá atmosféra bola nádherná. A myslím si, že to ma najviac poznamenalo. Navyše som tam študoval u profesora Bradáčka v ateliéru a on bol taký ako strašne benevolentný, voľný. On nikdy nechcel nikomu vnúcovať nejaký svoj názor sochársky, jak on tvorí, ale nechával v podstate vyrastať každého v tom, čo je najlepší. A len ho tak ako ľahko podporoval, podstrkával. A v tom som mal šťastie, že som tam mal aj spolužiaka Michala Šaršova, vzájomne sme sa tak akoby vyťahali dopredu, on ma vzdelával po tom českom, to čo je v Čechách a v kultúre dobre a tak ako a vzájomne sme sa tak ako ďalej ťahali a to. A myslím si, že tá Praha bola pre mňa presne to, čo som potreboval. No po tej Prahe už potom za chvíľku bola revolúcia, zmena. Začínali sme odnovu, lebo keď sme robili predtým aj nejaké, končil som školu nejakom 84., 5., ani neviem presne, tak tam, keď sa robili nejaké konkurzy na nejaké sochárske diela, sochy, vždycky nám hovorili, počkajte si 5-6 rokov, aj vy budete niečo robiť. Rovno prišla revolúcia, takže v podstate sme robili len tzv. Křoví,
ako pre tých národných a zaslúžilých umelcov a vlastne po tej revolúcie sa začínalo znovu. Nikto z nás nevedel, čo bude, jak bude, čo to bude o umení a tak, ako tá doba, no ale prišlo to tak všetko, že ja som potom začal aj robiť tvorbu sochárskú ďalej, aj som tam s kamarádom založil galériu Pyramída na Národnej triede, takže sme postupne tú galériu skvalitňovali, mali sme ju 15 rokov a v podstate ja som ju riadil tak po tej výtvarnej stránke a vlastne som urobil takú akoby československú galériu v Prahe. Mala nakoniec 400 m2, bola to najväčšia galéria komerčná a vlastne tým, že bola zastúpený, tam boli slovenskí umelci a českí, tá moja generácia, tak sme nakoniec zastupovali asi okolo 300 umelcov, to bolo strašne moc. A pre mňa to bolo samozrejme pekné obdobie v tom poznávaní aj tých ďalších kolegov, chodil som dosť po ateliéroch a tak, ale v jednom to malo svoju nevýhodu, že som vlastne nemohol toľko tvoriť. Ale v podstate som všetku tvorbu, čo som urobil, som aj v tej galérii, sa to predalo a vlastne tých 15 rokov som nemohol urobiť ani žiadnu autorskú výstavu, lebo vždycky tie veci sa permanentne tak predávali. Takže až potom, keď sme skončili galériu, což na tom mali aj nejaké dopady povodeň a zavedenie eura a dvojčata, tak postupne ako ten komerčný výsledok bol dosť slabý, takže tí kolegovia, čo som ich pribral, tak ako už to chceli skončiť. Pre mňa to bola tá výhoda, že naraz som si uvedomil, tak už zostávam len na tej socharine a viac som sa upnul na to sochárstvo a začal som proste robiť sochy viac a bohatšie a robiť výstavy. Naraz som si mohol pripraviť treba nejakých 40 svoch na výstavy a ako všetko sa to tak nejak rýchlo domlelo, že som už potom v poslednej dobe ani nestíhal vlastne robiť výstavy a na objednávku robiť sochy a tak, což ako je ten najlepší ako výsledok pre sochára v tom, že sa môže osamostatniť a môže si robiť potom sochy takzvané do šuplíku a to je o tom, že si robí sochy pre svoje potešenie a není nič krajšieho, keď si robíte sochy pre svoje potešenie a ešte prídu zákazníci a chcú ich.